Potrebujeme biele svetlo. To stačí. Ahojte všetci. Vítajte a naspäť vo vlogu. Začala spooky sezóna. Prvý oktobrový vlog. A s oktobrovým počasím s oktobrovým počasím a spooky sezónou prišla aj hubárska sezóna. A vyzerá, že potrvá pár dní, takže bolo povedané, že pôjdeme zajtra. Tak uvidíme, čo nájdeme. Neviem, čo chcem ďalej, čo sa bude ďalej diať. Dúfam, že nič extra. A užite si vlog.
Ahojte všetci. Prešlo niekoľko dní a presne tak, Čani. Hubárska sezóna končí. A ako ste si mohli všimnúť z posledného klipu, čo bol natočený, umiera mi monitor? Takže to spôsobilo menšie pozastavenie nad niektorými plánmi, čo som mala. A teraz si budem musieť nájsť nový, nejaký dobrý a objednať ho. Nebudeme si klamať. Táto grafika, čo mám novú, mi nechcela zobrať ten starý. Takže som musela nájsť trošku iný, čo sme mali, ktorý by zobrala. Čakala som, že sa pokazil, bo ako ten monitor bol starý, ale nečakala som, že sa pokazí tak rýchlo. Koľko prešlo? Asi 3 mesiace? Ani nie. A začali mu odumierať pixely z ničoho nič. Takže ja sa môžem pustiť do hľadania nového monitoru. A toto mi nejde zašrobovať. Dobre, nevadí. Dobre. Ráno všetci. Monitor objednaný. Monitor dneska príde. Ešte potom tam sa behne do obchodu a to je extra, takže môžem sa ísť nachystať. A vyzerá to, že je extrémne upršané počasie. Takže čo som chcela si nafotiť vonku, sa mi teraz nedá. To znamená, že som moc vysoko. Dobre. To znamená, že môžem miesto toho si užiť pár dní pozeraním spooky hororových alebo takých halloweenských filmov. Ako posledný som pozerala Hocus Pocus. Ešte si chcem znovu pozrieť dvojku. Stratila som sponku. Našla som štipček. A sponku. Akurát. Takže Pôjde sa do obchodu a hádam, za ten čas mi príde monitor. A ak prestane pršať, tak by som mala začať natáčať, alebo skôr fotiť pre môj druhý Instagram halloweenské cosplaye anime postavičiek, čo sú iba dva. Oh, možno tri, len neviem, či ten tretí bude dosť dobrý, ale hádam, hej. Ja sa idem nachystať a môžeme vyraziť. A uvidíme, čo pôjde dneska s dneškom, pôjde, čo bude ďalej. Ale cítim to na pozeranie spooky filmov. Spooky filmov.
Poďme sa nachystať. Nemám nechty, nebude to vydatné ASMR, takže... A snaha tam je. Chce ísť von. Ale ako... Chlapče... Prší. Zoberieme to do... Ešte... Môj mierne pokazaný blush. Pokiaľ funguje, tak je dobre. Je to vidieť ani nie, ale ja to vidím. To je hlavné. Jak sa hovorí? Dôveruj procesu. Ja sa snažím dôverovať procesu. Prečo nie? Je to moc. Pohode. Môžem sa ísť obliecť a môžeme ísť.